Začíname. Krásny odpál skoro pri mňa. Home run! Home run! Ne, na druhom odpali. No, Čepíkovi už ide. Čepo, poď! Chce to švih? Že mu tá palka zase vyletí. Poď. Máš nadhadzovať PC Kovalčík? Čo predtým ledva palku držal. Home run! Ďaleký home run! Skoro ako ja. Najlepší nadhadzovač. Hej, ja chcem, aby nadhadzoval on.